Videoprezentácia nehnuteľnosti je ako dobrý trailer na film. Prinúti vás ísť do kina. Máme za sebou natočených a nafotených viac ako 80 nehnuteľností. Pomohli sme pri predaji za viac ako 10 miliónov eur. A napomohli sme nakopnúť marketing pre prenájom alebo predaj pozemkov. Pôsobíme na celom Slovensku, ale nie sú nám cudzí aj naši susedia. Venujeme sa všetkým typom nehnuteľností. Či už ide o garzonku, byt, dom, chatu alebo hrad. Áno, hrad. Ak treba, vieme si vyletieť alebo sa zamerať na detail. 3D texty alebo vyznačenie pozemku nie je problém. Mysleli sme aj na vaše pohodlie, preto počas procesu editácie klient obdrží aktívny link, v ktorom priamo do videa komentujete zmeny a my si tak okamžite nájdeme feedback. Nemusíte sa báť o váš projekt, archív je u nás samozrejmosťou. Dlhodobo spolupracujeme s realitnými a stavebnými spoločnosťami po celom Slovensku. Prinášame emócie tam, kde doteraz neboli. blackmango.sk